Nech teba, Jozef, ctia zástupy nadviezdne, nech všetci kresťania chvália ťa piesňou chvál. Veď Boh pre tvoju čnosť ťa k Pane vznešenej vo svetom zväzku pripútal. Pohľad na ťarchavú manželku zmiatol ťa, v úzkosti tieň pochýb srdcom ti prebehol. Aniel však zjavil ti, že Panna presvetá počala z Ducha Svätého. Keď sa Pán narodil, s láskou ho objímaš, potom s ním utekáš do končín egyptských. V Jeruzaleme ho strácaš i nachádzaš po chvíľach plných úzkostí. Iným až svätá smrť raj môže otvoriť a s palmou víťazstva vchádzajú do neba, ty ako anjeli s Bohom smieš živým byť. Úžasné šťastie pre teba, Presvätá Trojica, šetri nás, kajúcich. Na prosby Jozefa i Panny Prečistej daj, nech ti v nebi raz so srdcom planúcim spievame s vďakou chválu spev. Amen. Posvetné čítanie, Jozef. Sme šťastní, že ťa my, veriaci, môžeme uctiť, veď ťa Boh vyznačil. Náš Pán ťa odmenil úžasným šťastím v nebeskej vlasti. Nesmierne šťastný, blažený si celý, veď do poslednej chvíle s tebou bdeli s jasom na tvári Kristus, láska sama i svätá Panna. Muž spravodlivý, zbavený pút tela, keď jeho pieseň života doznela, sladkým snom vchádza do nebeskej slávy s vencom kol hlavy. Kráľuje s Kristom, preto ho poprosme, kiež nám pomáha, aby sme žili čnostne a mali milosť, ktorú nič nezruší, a pokoj v duši. Ty, trojediný Bože všemohúci, príjmi, že od nás prejav lásky vrúci. Ty dávaš verným vence večnej krásy po všetky časy. Amen. Rané chvály. Ozdoba neba, Jozef, sluha verný, ty nádej naša a stĺp sveta pevný, s radosťou veľkou spievame ti chvály, veľký i malý. Ty, Jozef, z rodu Dávidovho, slávny si z Božej vôle ženích svätej Panny. Volať sa môžeš otcom slova a si služobník spásy. S radosťou hľadíš na Božieho syna, čo leží v jasliach, k srdcu ho privíňaš. A spolu s Pannou pred ním hlavu skláňaš, prvý sa klaniaš. Boh a kráľ kráľov, vládca celej zeme, pre ktorým zberba pekla trpne stene, ktorému slúžia archanieli neba, poslúcha teba. Trojici svätej nech je večná chvála, že ti česť, slávu, veľkú darovala, kiež aj nám raz dá šťastie večné, pravé, v nebeskej sláve. Amen. Druhé vešpery. K tebe prichádzame, o ženích slávny, kráľovnej nebeskej Márie Panny, ty pestún Kristov s ochranou istou. Vypočuj, prosíme, náš vrúcný hlas, pod svoju ochranu ráč prijať nás. Slavíme úctivo dnes tvoje čnosti, vieru nepochybnú, kvet nevinnosti, prosíme teba, hľaď na nás z neba. Chceme ťa zbožnosti nasledovať a s tebou v nebi raz sa radovať. Vyproznám u Boha šťastné skonanie, u svojej nevesty orodovanie. Ježiš, Mária, najsladšie mená, nech sú nám láskavo na útechu, posledným šepotom nášho dychu. Amen.